tomto videu. Máme v Brookhavene nový update Halloween. Tak poďme pozrieť, čo tu máme nové. Tak prvé, čo tu máme, ešte sa odpiem, lebo tam máme tie veci. Potom máme tu tieto baby update, potom tu máme Halloween. Tu máme takto. A poďme teraz ukázať, čo máme všetko. Prvé, čo vidím, tak máme tu toto, nejaký žeriav. Tak poďme tam zatiaľ. Tu je, že 6. deň, 5 hodín a 17 minút. To, čo máme. Tu máme takto Halloween. Tu máme potom toto. Tu máme vecka. Môžem ísť? Dobre. Tu máme potom svetla. Potom, a tu máme, môžem si lahnúť. Tu máme kostry. No dobre, šiel na mňa. Sa mnou. A tu máme takto žeriav. Tak poďme hore, skúsme, že či sa to dá ovládať. Poďme skúsiť, že či sa to dá ovládať. Ja som zvedavý, že... A dá sa to? Hej, dole? A dá sa to normálne poslať. Dačo. Tak napríklad ideme, no, nekam on ušiel. Dobre. Poďme to dať dole. Môžeme to normálne dať dole. Dobre. Dobre, toto sme si ukázali. Poďme sem. Teraz poďme sem. Tu je paučina. Máme paučinu. A toto tu je nové. Dobre. Máme toto. Potom poďme pozrieť, jak sa volá tuto niekde, že či máme dačo nové. Nejaký dom. Nemáme žiadny dom nový. Dobre. Nemáme nič zatiaľ nové ešte. Potom. A toto, to čo je? To čo je? To je jaké prebabetka toto je. To dali nové prebabetka to je. Až to normálne. To čo je? To normálne môžeme dať dole. Takto, keď prší, ideme. Dobre, teraz mňa to nezaujíma toto. Potom ešte pozrieme, že či tu dá čo nie je nové. Asi už nie. Nie. Dobre. To čo tu je? Počkaj. To môžeme? To čo je? Či? A tu to sa dá preč. Sa to. Až. To môžeme normálne stopnúť. Normálne môžeme stopnúť. To je všetko. Až. Ešte raz. Takto. Roblox. Karty nejaké. 200 Robuxov. Dobre. Potom poďme, neviem, čo ideme robiť. Potom ideme niekde, nie, tam. Čo? To tu není? Hej, poďme. Dobre, Dobre. Poďme nejaký dom si dať. Poďme si dať... neviem, aký dom dáme. Neviem. To je no. Dobre. Potom, čo tu máme? Čo ešte máme? Poďme. Tu máme nové. Čakaj. Ešte toto popozeráme. Pozeráme toto. Tu je toto. To asi už je dávno. Tak to môžete dať, že? No to nemôžeme teraz. No a poďme toto. To vieme každý.
Teraz poďme sem. Tu nič aj nové. Poďme pozrieť, či tu nič aj nové. To nič. Pozrieme to všetko. Asi nič. Tu nie je nové. Aha! Tuto! Tu ste nové asi. To môžeme dať hoci kde. Počkaj, dáme dom. Dáme dom napríklad. To je pre babetka. Napríklad dáme toto. Dáme tam túto. Dáme sem toto. Potom koberec. Jaký pekný koberec. Tak. Poviem tak. A toto je hento. To je hento. Dobre. Také malé. Dobre. Potom ešte takéto tu. Nájdete túto. Toto máme tak. Túto to nájdete. Potom čo ešte? Neviem. Čo ideme robiť? Nič tu ani nové nikde. Nové. Jaké ľubí. To je nové. A toto je najlepšie. Dobre. Potom ešte čo? Tu máme nové. Asi už nič. Neviem. A tuto. Tu je dačo. Nie, to je. A vyjde potom ešte väčší Halloween, lebo budú domy nové. A to spravím. To bude hento, nový Halloween, keď bude hento nové. Poďme tuto. Poďme sem. A halloweenské veci ozaj. To je to niekde. To by mohli byť. Niekde halloweenské. Tu je niekde aj. A tuto. Môj brat to má. To budeme potom hento. S bratom budeme, keď bude nový update, že tie domy, tak to budeme už s bratom. Tam budeme. Už tam budeme s bratom, že? Áno. Dneska možno ľudia to je, preto nám to ukazuje, na to je dneska, tak asi to je dneska. Dneska ešte to možno natočíme. A môj brat má skoro všetky hento. Koľko ti chýbajú hente? Jeden Game Pass? No. A máš všetky? Čo? Aj ten nový máš, že? Ty si hento, to hrávaš furt. Toto má všetko úplne. On má Game Passy, počkaj, vám ukážem, že čo má za Game Passy. Počkaj, kde to je? Kde sú Game Passy? Kde? Vám ukážem, koľko mám. Tento. Tento má? Ten. Aj ten, ukáž ten nový? Ten nový ukáž? Tento hore, Tento nový. Kde? Tento nový má? Ešte takto. Včera kúpil si toto nové. Toto som to nemám. Mám všetky už. Dobre. A ľudia, dneska možno vyjde video večer. Ľudia, tak pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite dať, keď chcete viac videí o Halloweene, tak nezabudnite dajte 2 lajky ľudia a bude hento. Keď bude nový Halloween z tých domov, tak ja vám tak to... dneska dáme. No tak dneska možno to bude alebo večer, tak alebo zajtra vyjde to video, že? No. Tak budem tam aj s mojim bratom. Preto dneska som chorý. Tak no je chorý. A tak budeme tam s mojim bratom a keď chcete hento, keď chcete, jak sa to volá? Nie, nové videa z Halloweenu, tak dajte 2 lajky. Tak díky a dajte 2 lajky, ak chcete nové hento video z Halloweenu, z tých domov. A čo je toto? Máme tu... Ľudia, tu takýto Halloween bude. Je dneska možno, a sú tu milión ľudí. No, tak. Ale dosť. Tak, potom budeme tento, keď nedáte 2 lajky, no, to je jedno, aj keď nedáte, tak dáte, tak dajte 2 lajky, aby vyšlo nové video. Je tu nové toto a vyšlo sa má z rapero. Dobre, tak, dajte 2 lajky a vyjde nové video z Halloweenu. Čaute.